Teraz si pozrieme, čo Duklok hovorí na svoju Teslu a prečo ide predávať. Čaute, chcel som robiť strašný úvod na toto video vonku, ale začalo pršať, takže idem rovno do auta. Nerobím tieto vlogovačky, furt mi to príde divné. Aj tak to bol celkom strašný úvod. A to už robím 14 rokov túto robotu. Je to momentálne 5. A prečo to mám také hrozné pre pána? rok, presne 5. rok, čo vlastne som v elektrických autách celkovo. Vlastne Reálne mám gigový internet a robí mi to takéto halúze. v 2021 počas pandémie som si kúpil bielu Teslu Model 3 Performance. Ale na zdravie. To video ste pravdepodobne niektorí z vás videli. No a 2 roky na to som si kúpil tento Highland. To je táto verzia, čo nemá páčky, mám iba tieto tlačítka, ale k tým negatívom sa dostaneme. A je to vlastne taká viacej clean verzia tej predošlej trojky. Asi tu neriešte, ako moc je tu bordel, akorát s tým idem na detailing, pretože toto auto idem predať. Ale Dušan, ty vážiš, že to auto je super, peci si piedaval. No jednak je odpísané už, ale druhák, mám tu pár vecí možno, čo by som jednak buď chcel vyskúšať, alebo ma seru na Tesle ako takej, na Maskovi ako takom. Poďme najprv k tomu, čo je super na týchto autách. Skúsil som 2 a potom medzi tým som poskúšal pár nejakých akože halús, keď som mal, vieš, že kamarát mal, alebo niekde som bol na nejakej akcii, tak som vyskúšal. Vždycky som sa vrátil k tej Tesle preto, lebo je to najviac také, že neauto v tom, aké je jednoduché. Toto auto je úplne opak toho, čo sú autičkári. Máš tu len tie najpodstatnejšie veci, nič viac, nič menej, nejaký infotainment a hry. Netflix, YouTube, Twitch, mohli by dať kick, nech môžem starého kúkať, ale tak bohužiaľ. Tu dali nejakú novú hru SpaceX, čo to kurva je? To môžu hrať, to akože ovládajú 2 spaceship, a však to nereaguje. Tak akože ovládaš nejakú tú vesmírnu stanicu, no to je strašná zábava. Čo ti jebe, Supermask, ďakujeme. Nie, hry si tu zahráš, dali sa Vampire Survivors, čo mňa osobne potešilo, super, ešte sa mi to aj vymazalo len tak. Jasné, Wi-Fi chceš zase, do piče. Priestor akurát na kečupovú fľašku, čo som dostal od nezmyselnej trojice, hej, nabíjačka na notebook, akože super. Hento je ináč od Romanovej Sadry, to není poškrabané, kto by sa pýtal, lebo Bobík má zlomenú nožku, kto si pamätá. Miesta vzadu pokokot, nesol som tam krabice, takže klídek, to je iba prach. Tým, že ešte aj brzdíš, takže rekuperuješ a dobiješ si malilinko baterku, tak si šetríš brzdy, čiže servis je fakt, že extrémne minimálny. Ja som vlastne za celý čas bol v servise s týmto 2-krát. Raz, keď som mal čelné sklo prasknuté a koleso mi robilo blbé veci, tak som bol vo viedenskej Tesle. A druhýkrát, keď ma v Prahe týpek jebol, ešte tretíkrát som bol, keď som dostal defekt, ale s tým nemá auto nič spoločné. Neriešite tu nič, leješ tu na vodu do odstrekovača, to je nejako asi celé, čo do toho leješ, no a nabíjaš. A pokiaľ máš nabíjačku doma, tak je to najviac, akože reálne elektrické autá, hlavne do mesta, sú úplne no-brainer, pretože to skoro zadarmo jazdíš, ako reálne. Zoberte to akože so zrnkom tzv. Soli, pretože chápeš, iba chcem povedať, že to je lacnejšie. Ale ako majiteľ elektroauta musím potvrdiť jeho slova. Za ten čas, čo som ešte aj v Teslách, keď si tunak hodím, dáme, že Supercharger, to sú Destination Charger, sú väčšinou tie hotely a tak ďalej. Ale máme tunak v Bratislave už 2 Supercharger, čo bol kedysi iba 1. A takto iba po tejto ceste, čo by som šiel domov, tak tu sú 2. Tu sú 2, tu po tejto ceste sú ešte ďalšie 2 a v Prahe sú ďalšie 3. A to sú len teslacké superchargery. Ja keď som kúpil prvú tú Teslu, tak na tej ceste boli dokopy 3. Teraz ich je, že 8. Reálne nabíjacích staníc je viac jak čerpacích. To asi není pre nikoho prekvapenie, takže celá tá stigma, čo bola okolo toho dobíjania, to už je dávno preč. Ale čo mňa bavilo najprv na tomto aute, ako je jednoduché, to už asi vieme. Mne sa strašne páči ten sleek, jednoduchý dizajn. Aj to, ako vyzerá to auto, vyzerá to ako Lidl Porsche. Takže proste to je niečo, čo mne sa páčia tieto dizajny aut, takže super. Aj predný kufor je príjemná vec. Tým, že ja chodím primárne hlavne z Čech na Slovensko, tak ani to nabíjanie není nejaký prúser, hlavne na tých superchargeroch, takže paráda. Ale čo sa mi nelúbi na tomto aute? Táto šipečka túto sú updaty, že má táto Tesla. Ja neviem, či som jediný hoší, ale ja už mám druhú Teslu a vždycky, keď stiahujem update, aby som mal nejaké nové funkcie na tom aute, tak to updateovanie trvá normálne tak dlho, že mi je to až na grc. A ja chápem, že veľa z vás to má tak, že máte Wi-Fi v garáži, hej? Že sa to dá týmto vyriešiť. Ja nemám. A garáž máme jaký pod tým barákom, úplne pod betónom, kde není signál. Ale mal som to tak aj v Bratislave. A keď som to dával proste na Wi-Fi, musel som byť buď pri štúdiu, alebo proste vonku pred budovou a čakať jak píčus. Ja nerozumiem tomu, prečo tu není niečo, čo to môže urýchliť. Tie updaty nie sú až také veľké. A ja mám dobrú Wi-Fi, ja to viem. Prečo tu dávajú procesor, ty kokot, do tabletu, ale ani ne, že do dobrého, do nejakého Xiaomi more, čo dostaneš k paušálu, kurva. Ale to je taká ako minimálna vec. Čo mňa vytača, sú tieto tlačítka. Ja som si myslel, že si strašne zvyknem. Čo akože som si aj zvykol, mne nevadí akože tlačítkami dávať smerovku. Čo mne vadí, že sú haptické. Oni nie sú fyzické
A to si povie, že OK, šetrili na tom, aby nerobili fyzické tlačítka, to je v pohode. Lenže, keď je zima napríklad, hej, studený je volant a ja som mal ruky buď v rukaviciach alebo vo vačku a takto chytím ten volant, hoši. Ono to zohreje tie tlačítka, hej, ono ich to zohreje. A nedajú sa vtedy stlačiť, kým nevychladnú. Ktorý kokot toto vymyslel? Reálne som nemohol dať z kruháču preč smerovku a kruháč je na tomto volante. Tak toto je úplne celé zle. To som nevedel. To reálne už je teraz svalová pamäť, že si pamätám, jak mám držať ten volant, aby som dal správne smerovku. No a ja viem presne, kto to vymyslel. Kokot, ktorý si uvedomil, že to je pičovina a v nových Teslách už je zase páčka. Ďalej aplikácia v telefóne. Hoši, niekedy mám pocit, že tá aplikácia ma trolí. Že ja som reálne 3 metre od auta a potrebujem ho zamknúť alebo Reálne, koho najviac zaujíma, že do čoho pôjde? odomknúť alebo čokoľvek na diaľku, otvoriť kufor a nepripojí sa. Ale keď som že v druhom štáte a niekedy aj na druhej strane galaxie, není problém sa napojiť za pár sekúnd. A kto vymyslel? Počkajte, toto už je taký pet peeve. Už to akože opravili, ale zapíčujem si na to aj tak. Oni urobili jeden čas, že si vedel doklady z nabíjania na superchargeroch vedel stiahnuť Strašne cením tú Mario Kart mikinu. iba z aplikácie. Že nie vo web browseri, keď robíš všetko účtovníctvo na konci mesiaca, že si všetky doklady dáš z počítača, ale iba túto skurvenú pičovinu musíš z telefónu. A pokiaľ ono to tak furt je, ale teraz už dali sem aspoň aj subscription na internet v tom telefóne, že lebo predtým si musel že zvlášť nabíjanie vyťahovať z telefónu a zvlášť na internete si nájsť, kde máš doklad od internetu od tohto vozidla. To nelen, že Musk je autista, ale celá Tesla do piči. Toto je Model 3 Long Range, čo asi niektorí z vás už viete. Toto je Highland Long Range, ktorý vyšiel 224 alebo 23, jedno z toho. Čiže mám dojazd okolo 500 km. Ten dojazd sa nejak extra nezhoršil, samozrejme v zime, keďže je to elektrické auto, tak ten dojazd je trošičku nižší, ale furt je to v pohode Bratislava, Praha. Čiže range není dôvod, prečo to predávam toto auto. Dôvod, prečo predávam toto auto, je taký skôr osobný. Ja si veľakrát ťažko odputávam umelca od umenia, sa tomu hovorí. A mňa proste sere Musk. Ja to nedávam. To jak fejkuje, že je dobrý vo videohrách, že za ňoho niekto iný hrá tie hry, len aby flexil na mládež. To mi príde, že on má nejakú agendu, že si chce potom farmiť nejakých voličov, keď on pôjde do politiky neskôr, hej, že teraz si ich za mladá výchova jedno s druhým. Potom ako koho chceš ojebávať, že hej, rímske saluty dávaš, kamo divné, že taký vplyvný človek je tak labilný, rozumieš? Že on proste, keď mu zajebe, hodí taký tweet, čo dobre, že nerozpúta vojnu. A je to vec, čo mi není blízka, pretože vidím, že to nezvláda niekedy. Čiže auto popičí, tvorca na kokot. To je niečo moje videa iné. Ako to, ako sa v tom jazdí, ako sa to šoferuje, ten odpích a jedno s druhým, super na tom aute. Ale ja som si povedal jednu vec. Teraz vlastne predstavujete solid state baterky do aut. Neviem, či ste to zachytili, že majú mať väčší dojazd, majú sa rýchlejšie nabíjať jedno s druhým, ale kým sa to implementuje do normálneho chodu, tak to potrvá podľa mňa tak ešte 5 rokov. Čiže ja si pravdepodobne, to iba tak kolujem dopredu a dajte odber, aby ste vedeli, ako to dopadne. Prejdem teraz možno zase na spalovák a uvidíme, čo sa stane. Možno mi toto bude chýbať a vrátim sa, možno ne, možno mi bude zo mňa motorhead a budem strašne robiť a bude to super. Alebo si nechám teraz spalovák na nejaký čas a potom pojem naspäť do elektriky. Takže uvidíme. Týmto videom ja nechcem nikoho odhovoriť od Tesiel, podľa mňa sú to proste funkčné auta, čo sú v pohode a ja sám som pozeral napríklad po novom Y, mne sa veľmi páči, ako vyzerá, ale jednoducho, ako som povedal, neviem si odpútať tvorcu od jeho umenia, takže tak. Čiže dajte odber, aby ste nezmeškali, možno čo tu bude ďalej, ja neviem, môžem urobiť recku na nejaké nové auto, čo si zoženiem, alebo možno neviem, ale minimálne celú tú journey, keď ja prejdem do niečoho iného, tak si porovnám s tým, ako som sa cítil v tých Teslách. Takže to video určite bude. Dajte odber, díky moc za pozor. Kto vôbec nečakal, že pôjde do spalováku, tak dajte like. A samozrejme, kto sa chcete pripojiť a pozerať so mnou, alebo proste zažívať so mnou streamy, keď sa so mnou, tak dole v popisku sú odkazy na Kik a Twitch. Takže sa na vás teším, zatiaľ sa majte a čaute.